Dni Sihote sú už neodmysliteľnou súčasťou kultúrneho života v krajskom meste Trenčín. Uplynulý víkend sa písalo už 7. pokračovanie tohto úspešného podujatia. Vystúpili známe osobnosti ako Ondrej Kandráč či Robert Kaiser. Aké boli začiatky Dní Sihote vo vašom meste? Prvý ročník bol v roku 2016 a to bola taká spontánna vec, keď som videl v Kubrej a v Opatovej v 15. roku oslavy výročia založenia bývalých obcí, tak som si povedal, aj Sihot síce není bývalá obec, ale je súčasť Trenčína, je to nejaká časť, má nejakú históriu a tiež si zaslúži nejaký priestor a v nejakom čase, aby sa mohli ľudia stretnúť, porozprávať a zabaviť. Ako sa to vyvíjalo? Bolo to vždy koncentrované do tohto priestoru? Toto je 7. ročník a z hľadiska tohoto priestoru dvakrát sme ho opustili. Bolo to minulý rok, keď sme využili priestor areálu 7. základnej školy. Vtedy boli rôzne opatrenia, zdalo sa nám to byť logické. A bolo aj prerábka tohoto priestoru. A v 19. bol dážď, veľmi nepriaznivé počasie na to obdobie, keď sme plánovali, tak vtedy sme spravili Dni Sihote v Okruhovom dome armády. Boli sme na hosťovaní. Do Sihote, Sihote, letíme do Sihote, poriadne si to užite, oslavujeme. A gulášik, pivečko, našim holkám vínečko, hudba, tanec, zábava, to je oslava. Kandrač si z noblesov pohár vínka stíská, veselý Sihoťan, od radosti výska. Sihote, Sihote, dnes máme dní, Sihote, čerešnička na torte, začemujeme. Konečne sloboda, žiadne ruška, pohoda, Pane Bože, dohoda, zatancujeme. Obavy, dohady, uvidíme dokedy, dnes je tu zábava, dobrá zostava. Kandráci z noblesov, pohár vínka stíska, veselý Sihoťan, ostrá do Sivíska. Do Sihote, Sihote, letíme do Sihote, poriadne si to užite, začemujeme. Hej! Ako ste pripravovali tento ročník? Čo všetko tu mali možnosť návštevníci nájsť a vidieť? Tak tento ročník sa uskutočňuje už tradične s finančnou podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja v spolupráci s mestom Trenčín. A oslovil som, keďže sme na Sihoti, Trenčín je hokejové mesto, oslovil som Duklákov, ďakujem im, že boli hokejisti. Sice dneska hrajú zápas, ale zranení prišli a nešlo hlavne o to, aby aj tí deti, ktoré sú tu, videli, že tento priestor vždy patril hokeju, je medzi dvomi zimnými štadiónmi, vedľa je 7. škola. Kubranček tu bol, folklórny súbor detský, 40 rokov, ktorý funguje a jeho seniori sú najstarší folklórny súbor na Slovensku, ak sa nemýlim. A tiež som chcel, aby to bolo z našej časti, z mesta, aby tá domáca kultúra mala možnosť aj sa ukázať, že tu sú a sú tu medzi nami. A v neposlednom rade by som poďakoval aj firme Emergency Support, ktorá tu je, ktorá prišla ukážky pre deti, prvá pomoc. Od malička nech deti vnímajú tieto veci, ktoré patria takisto k životu, poskytovanie prvej pomoci. Určite nie je jednoduché takéto podujatie zorganizovať. To najzložitejšie zrovna nastalo dnes, ono je to taký paradox, keď mi každoročný hosť, moderátor a taký patrón tohoto podujatia, tak Štefan Skrúcaný mi oznámil, že s hlasom je dnes mimo, volali sme spolu, je v Trenčíne, ešte sme zvažovali, či by prišiel aspoň na chvíľu. Takže z hľadiska toho organizačného dneskajší deň bol jeden z najnáročnejších, pretože som operatívne potreboval zohnať niekoho, kto by to odmoderoval. Ja týmto aj ďakujem pánovi Kaiserovi, ktorý Stopovčian okamžite sadol do auta, bol mi odporúčený, prišiel a profesionálne sa ujal moderovania. Jaro Filip prišiel úplne, že zle na kačko, ostrihaný na jedno nakrúcanie, všetci sa smiali po podfúzi, akože aby Jaro nevidel. Posledný vchádza do miestnosti
Mekyš mi říká, všetci čakajú, že čo na to Meky? A Meky hovorí, že Jaro, máš to dobre, len musíš trošku dočkať. Slovensko je malé, honaté a hrdé, tak už sa to stalo, vždy malo to dosť tvrdé. Uhorsko ČSR, potom komunisti, mne sa ale zdá, že sú tam tí istí únos Kováča. Potom ťažký úraz, tak už sme to zlomili, ale však čo teraz, gorila je zviera, ktoré veľa znesie, je zákonom chránená. V slovenskom pralese Land Rover Nitra, na peniaze chytrá, a čo taká znina, Janice sú svinia, a my v hornej dolnej to máme na saláme, dáme si za jeden, veď my na to máme. A my v hornej dolnej to máme na saláme, dáme si za jeden, veď my na to máme. Milujem ťa, milujem, nikdy na to nezabúdaj. Teba ľúbim, teba chcem, tak ako sa dvaja ľúbia. Šalenec sme ty i ja, šalený nech s nami špíva. Dve sú rumy, píva dva. Ako sa vám páčia dni Sihote? No pekne. Čo najviac? Ma všetko. Vynikajúco, perfektne. No, som veľmi spokojný. Ste odtiaľ to Trenčína? Áno, priamo z Trenčína. Perfektné. Škoda, že tu není aj Števo skrúcaný. Ten tu chýba. No ale nebo dúfame, že na budúce. Páčo sa vám, dobre bolo. Trenčín je moja srdcovka. Aj vďaka Števovi skrúcanému, ktorý je rodákom z Trenčína, rodákom zo Sihote, ktorý mi rozprával dlhé príbehy o Trenčanoch a o tom, ako fajn sa žije medzi Trenčanmi a ľuďmi veľkého srdca. Takže dá sa povedať, že návrat domov, pretože cítim sa naozaj dobre všade a Trenčín nie je to výnimkou, práve naopak. Trenčín je mesto, ktoré mám rád, je to mesto módy. Aj preto sú ľudia v kurze, v obraze, v móde a vedia, že keď človek robí niečo uveriteľne a nehrá divadlo a myslí to úprimne a zo srdca, tak mi to niekoľkonásobne vracajú. Ďakujem, Trenčania, boli ste úžasní. Dni Sihote sú neodmysliteľnou súčasťou u života kultúrneho v meste. Aké bolo publikum? Popravde ani som inak nečakal, pretože každý jeden koncert v Trenčíne je rovnako emocionálny ako ten na východe. Nakoniec aj v Trenčíne množstvo východňarov, ktorí sem došli za robotou, ktorí sem profesne nejak zakotvili. Takže ja ľudí nedelím na východ, na stred, na západ. Ja sa cítim naozaj dobre všade a všade tam, kde sa ľudia chcú baviť, kde ľudia príjmú to, čo robím, tlieskajú, tak si to veľmi vážim. Ja to neberiem ako samozrejmosť to, že ľudia musia prísť na tento koncert, na moju produkciu. Absolútne to neberiem ako samozrejmosť, že mi musia tlieskať, musia sa usmiať z nejakého fóriku. Ale ak sa tak deje, tak si to treba užiť, pretože nie vždy to tak bude. A hlavne treba ďakovať tým, bez ktorých by som na pódiu nestal. Čiže okrem mojich rodičov, samozrejme aj ľuďom, ktorí chodievajú na naše koncerty. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí zvon.
Na pódiu ste tentokrát stál sám. Nechýbala vám kapela? Samozrejme, koncertovanie s kapelou vždy má svoje čaro. Je to také energickejšie. Keďže toto bol vyslovene taký malý darček od Števa Skrúcaného pre Trenčanov a pre Sihoťanov a veľmi mu na tom záležalo Števovi, aby som sem došiel, tak sme to spravili najlepšie, ako sa dalo, a keďže tie podmienky sú nastavené tak, aby som tu bol iba sám, tak som došiel sám, ale myslím si, že tí ľudia ma potom hnali dopredu, pretože keď videli, že nemám vedľa seba ansámbel 10 muzikantov, tak o to viac mám pocit, že tlieskali a hnali ma dopredu. Takže ďakujem aj za túto pomoc, ale hlavne ďakujem Števovi Skrúcanému za to, že to celé dal dokopy a že aj takouto formou chcel poďakovať svojim krajanom za to, že je odtiaľ, že je hrdý na to, že je z Trenčína, že je hrdý na svojich kamarátov, spolužiakov, rodinu, priateľov, známych. A nech sa dá čím skôr dokopy zdravotne, aby sme už čoskoro mohli vybehnúť spolu na pódium, spievať, hrať, tešiť sa zo života. Čo sa týka poďakovania, v prvom rade je to moja manželka, ktorá so mnou je ochotná vydržať tie dni, keď vybavuje človek aj iné aktivity má. No a mám tu samozrejme tým ľudí, to bez toho týmu sa to nedá. Sú tu moje mladé kočky, asistentky, ktoré pomáhajú. Deti asi aj videli, bo dostali sladké odmenu a tak ďalej. No a rodina ešte aj ďalšia. Zvoní, zvoní.